Kadeti Michalovského prvého basketbalového klubu sa počas víkendu stretli s dvoma súperiacimi celkami. V sobotu z MBK Viktória Žilina a v nedeľu, odkiaľ sú aj naše zábery, z MBK Liptovský Mikuláš. Domáci tím, hrajúci v žltých dresoch, v sobotu so Žilinčanmi prehral 48-67. Najviac bodov v dueli, 12 z prvého BK, zaznamenal Hakala. V nedeľnom zápase proti Liptákom čelili Michalovskí Orli výškovej prevahe súpera a od začiatku museli doťahovať jeho náskok. Prvýkrát sa domáci tím dostal do vedenia v 13. minúte a rýchlou kombinačnou hrou dokázal do polčasu svoj náskok zvýšiť na 8 bodov, 40-32. Vývoj hry v druhom polčase poznačilo vylúčenie dvojice hráčov na oboch stranách. Hráči Mikuláša postupne stiahli náskok a do poslednej časti hry už išli s najtesnejším jednobodovým náskokom. Nakoniec sa z tesného víťazstva tešili hostia. Najviac bodov za domácich vsietil Pončák a Jasovský po 22. Najbližšie Michalovčania hrajú opäť na domácej palubovke, keď v dohrávke hostia Abovyu Košice. Zápas sa hrá už v sobotu 9. novembra o 16. v telocvični Gymnázia Pavla Horova.